Ján 3.16 patrí medzi najznámejšie verše z celej Biblie. Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nik, kto v neho verí, ale aby mal večný život. Lebo Boh neposlal syna na svet, aby svet odsúdil, ale aby sa skrze neho svet spasil. Tento text možno čítať veľmi osobne. Boh tak miloval mňa, že dal svojho jednorodeného syna, aby som nezahynul, ale aby som v neho uveril a aby som mal večný život. Lebo Boh neposlal syna, aby ma odsúdil, ale aby som sa skrze neho spasil.